Zdravím. Tak, prototyp je skoro skompletizovaný, ale už sa viac nebude kompletizovať na mieste. U výrobcu príde takto do Košic a tu ho doskladáme a lepia sa magnety, čiže cez víkend už príde do Košic a vlastne teoreticky sobotu alebo v nedeľu by sa mal spustiť a uvidíme, ako to bude. Čiže pridám ešte nejaké fotky a to je všetko. Ďakujem.